Pre mňa ako pre študenta je vlastne od začiatku možnosť si vybrať veľmi dôležité. Či už proste na akú školu sa prihlásim, alebo neskôr, že si môžem urobiť svoj program študijný tak, ako chcem. Keby bol v obchode vždy iba jeden druh z určitých tovarov, ako napríklad prášok alebo rifle, neviem si to predstaviť naozaj, nie. O tom, že by mala byť iba jedna zdravotná poisťovňa, som sa dočítala na internete asi hneď v ten deň, keď to vyšlo von. A hneď sa mi to zdalo ako také čudné, nepáčilo sa mi to, že obdobie takýchto obmedzujúcich rozhodnutí je už za nami, že si to museli preskákať naši rodičia, tak prečo by sme to mali proste prežívať my, detí v demokratickej spoločnosti. Ľudia, nebuďme ovce, nedajme si zobrať našu možnosť vybrať si. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.